Vedel si, že ChatGPT ti môže pomôcť zlepšiť zdravie a životný štýl? Nie je to len nejaký chatbot na vtipy. Keď vieš, ako sa správne pýtať, dokáže byť tvoj osobný tréner a výživový poradca v jednom. Je to oveľa jednoduchšie, ako si myslíš. Ukážem ti to. Napríklad ho môžeš požiadať: napíš mi 7-dňový jedálniček na chudnutie pri príjme 2000 kalórií denne. ChatGPT ti okamžite vygeneruje kompletný plán, rozpis jedál na raňajky, obed aj večeru a dokonca ti k tomu dokáže pripraviť aj praktický nákupný zoznam. Alebo čo takto tréning? Skús prompt: navrhni tréningový plán pre začiatočníka, ktorý chce schudnúť a spevniť postavu. Hneď získaš cvičebný plán s cvikmi, počtom opakovaní a tipmi, ako sa udržať motivovaný. A čo je na tom najlepšie? Môžeš s ním viesť dialóg, presne ako s osobným trénerom. Opýtaj sa: ako môžem upraviť tento tréning, ak mám problémy s kolenami? ChatGPT si pamätá, o čom ste sa bavili a prispôsobí odpoveď presne pre teba. Pomôže ti aj s meditáciou či spánkom. Takže na budúce, keď budeš hľadať motiváciu alebo plán, nespúšťaj ďalšiu aplikáciu, opýtaj sa ChatGPT.